Dobrý deň, alebo teda aj pekný podvečer vám všetkým, ktorí ste prišli na festival, literárny Košický festival, v rámci ktorého dostalo vydavateľstvo Modrý Peter svoj priestor. Máme približne hodinu na to, aby sme v tomto kine uviedli nové knižky, nové tituly, ktoré vyšli naozaj v posledných dňoch. Ja celkom na začiatok by som chcel povedať, že pre vydavateľstvo Modrý Peter je toto jubilejný rok, keďže vydavateľstvo vzniklo v roku 1991, niekedy to bolo koncom leta, myslím v auguste, a celkom na začiatku tým podnetom pre vznik vydavateľstva bolo to, že som poznal niekoľkých autorov, ktorí písali a mali hotové rukopisy, ale nemali ich kde publikovať, keďže po zmenách spoločnosti po roku 89 viacero vydavateľstiev kamenných buď teda zaniklo, alebo postupne ako keby obmedzovali vydávanie pôvodnej literatúry. No a keďže som sa v tejto situácii nejako ocitol a mal som ku knihám blízko aj kvôli otcovi, ktorý je dramatikom a ktorý píše, a vlastne boli sme v takom literárnom prostredí s bratom odmala, tak neviem ani, ako mi to vhúplo do hlavy, že skúsim založiť vydavateľstvo, hoci som nemal žiadne skúsenosti. Pamätám si vtedy, že otec povedal, že tak veď skús. No a zaregistroval som niekedy v jeseni to vydavateľstvo a postupne sa začali pripravovať prvé knihy a tie prvé knihy vyšli až v roku 1992. A od začiatku teda som vedel, že chcem vydávať poéziu. Zvolil som si tento názov na základe námornickej vlajky, ktorú som našiel v jednom anglickom výkladovom slovníku. Tá vlajka sa volá Blue Peter, ja som si to preložil do slovenčiny. Je to modrá štvorcová vlajka s bielým štvorcom v strede, ktorá sa stala logom vydavateľstva. A prvýkrát počuje Eva. A v podstate nič sa ani na logu, ani na názve nezmenilo. A našťastie ani na tej edícii, ktorá je takou erbovou edíciou, volá sa Mušľa. Je to edícia pôvodnej slovenskej poézie. Zasa som si vybral ten názov podľa toho, že tú mušľu možno vidieť na oltári, ktorý je oltári majstra Pavla, ktorý je v Levoči v bazilike svätého Jakuba. Zároveň myslím si, že to je aj symbol mesta. No a v tom istom roku, paralelne teda s vydávaním poézie, začal som, keďže som v tom čase pôsobil na filozofickej fakulte, na katedre slovenského jazyka a literatúry, tak začal som vydávať, videl som mi to také prirodzené, jazykovedu, literárnu vedu, eseistiku, a to je taká tá druhá edícia, ktorá je pre mňa vlastne od roku 1992 funguje. Pre mňa tých 30 rokov bolo veľmi zvláštnych a zaujímavých. Jednak tá samotná práca, lebo samozrejme najprv som si to predstavoval tak romanticky, že budem sa zaoberať s textami, budem si ich čítať, budem ich editovať a budú vznikať pekné knižky, ale vtedy som si neuvedomoval, že veľkou súčasťou toho všetkého je tá taká čierna administratívna práca, ktorá zdá sa mi, neviem, či to je tým, že som starší teraz, ale zdá sa mi, že ako si jej pribúda stále viac a viac, a aj ma to ako si viac a viac obťažuje. A okrem vydávania poézie a literárne vedy, jazykovedy, eseistiky, Modrý Peter občas vydáva aj prekladovú poéziu. Existuje taká edícia Súčasná svetová poézia,
prózu pôvodnú aj prekladovú, knihy pre deti, drámu. Takže ten záber je pomerne široký. A okrem toho všetkého ešte usiloval som sa v niektorých obdobiach intenzívnejšie, v iných menej, popularizovať slovenskú literatúru za hranicami. Začal som vydaním antológie súčasnej slovenskej poézie, to bolo v roku 1993. To bola antológia Not Waiting for Miracles a potom nasledovali ďalšie dve. Jedna bola v nemčine, ďalšia bola vo francúzštine. Samozrejme, robil som aj chyby, aj niektoré veci som nedomyslel. Napríklad je super vydať peknú a podľa mňa hodnotnú textovú, hodnotnú antológiu, ale ak vy máte v skrini v levoči, tak vlastne veľa to neznamená. Čiže bolo veľmi ťažké dostať do distribúcie túto knihu a v podstate plnohodnotne sa to ani nikdy nepodarilo. Ale potom v roku 1996, keď vyšla francúzska antológia, tam už to bolo očosi úspešnejšie, lebo sa ju podarilo dostať do FNAKu. A úplne najideálnejšie to bolo vtedy, keď som našiel spoluvydavateľa pre výber z poézie Miroslava Válka, Zem pod nohami, ktorý vyšiel v koprodukcii s takým veľmi dôležitým britským vydavateľstvom poézie Bladex Books. A ja už som tú historku spomínal, ale krátko ju poviem, že bol som v Londýne v jednom knihkupectve, kde to mali rozdelené tak, že jednotlivé národné literatúry boli rozdelené do políc. Že Poliaci mali svoju policu, Rumúni svoju policu, Bulhári, Česi policu a my sme žiadnu policu nemali. Ja som si povedal, bolo by dobre urobiť niečo, aby my sme mali policu v tomto knihkupectve. A potom som aj uvažoval nad tým, že prečo to je tak, že slovenská literatúra je tak málo známa a tak málo prekladaná a málo vydávaná v zahraničí. Medzi tým sa to samozrejme zmenilo aj vďaka veľmi systematickej práci literárneho centra. A jedna z takých mojich teórií je, že v podstate Bulhári alebo Rumúni alebo Poliaci mali taký most, po ktorom tá ich literatúra prešla do literárneho prostredia francúzskeho, nemeckého, anglického a tak ďalej. A ten most vytvárali autori, ktorí emigrovali a ktorí boli v tom prostredí napríklad francúzskom akceptovaní naozaj kvalitnými spisovateľmi a teda ich prostredníctvom sa potom ďalší autori dostávali a boli prekladaní a vydávaní. A čo je zvláštne, že ako sa dostal ten Válek do toho Bladexu, že po moste. A aký bol ten most? Ten most bol český. Že musím to v tejto chvíli povedať. A mal dva piliere. Ten jeden pilier, to bol prekladateľ Evald Ozers, ktorý bol významným prekladateľom do slovanských jazykov. Bol to v tom čase už starší pán. Ale myslím, že toho Válka preložil skvele. Potom neskôr pre mňa prekladal ešte Skácela. A druhým pilierom na opačnom teda konci bol výborný český básnik a lekár, on bol myslím imunológ, Miroslav Holub, ktorého básne v tom Bladexe vyšli predtým a oni vlastne sa prihovorili za túto knihu Nila Estliho, ktorý je šéf-editorom, ktorý bol a vlastne stále je šéf-editorom. A po tomto českom moste tento Válek prešiel do Británie a zažil naozaj plnohodnotnú distribúciu, predalo sa asi 400 kníh a mal dobré recenzie. Helen Dunmore napísala v Observeri, že ťažko si v Británii predstaviť politika, ktorý by vo svojich veršoch bol takýto otvorený napríklad. Na toto si spomínam. Veľmi veľa by som mohol hovoriť, ale asi by som už mal vlastne v tejto chvíli skončiť.
chcem ešte povedať jednu vec, že z času na čas v Levoči organizujeme literárny festival, volá sa Stretnutia. Aj tento rok sme mali taký jubilejný festival a bolo to veľmi také naozaj príjemné stretnutie ľudí, ktorí spolupracujú s vydavateľstvom Modrý Peter. A keďže vydavateľov poézie na Slovensku nie je veľa, tak tí vydavatelia majú svojich autorov, s ktorými dlhodobo spolupracujú a tu vedľa mňa, ako vidíte, sedia dve dámy a jeden pán. Toho pána poznám úplne najbližšie, lebo najlepšie, lebo je to môj brat. Alebo teda on ma pozná lepšie ako ja jeho. A všetci títo traja, moji spolusediaci sú mojimi autormi. Niekedy to býva tak, že vydáte nejakého autora iba raz a už potom nikdy, ale niekedy to býva tak, že tí autori akože ostávajú a vo vydavateľstve postupne vychádzajú ich knižky. Mám viac takýchto autorov, ktorých vlastne vydávam dlhodobo a vôbec mi neprekáža, ak počas toho vydávania oni odbehnú a medzi tým vydajú nejakú svoju knihu úplne inde. Vidí sa mi to prirodzené a nikdy som nevnímal iných vydavateľov slovenskej literatúry alebo teda slovenskej poézie ako nejakú konkurenciu, lebo tento priestor je taký malý, že tu skôr namiesto nejakého pocitu konkurovania je skôr potrebná taká vzájomná podpora a pomoc a ak sa to teda dá skôr, aby sa to uberalo týmto smerom. A teda už prejdime po tomto pomerne dlhom predslove prejdime k veci a dovolte mi takto oficiálne, aby som teda privítal mojich vydavateľských hostí, ktorí tu so mnou sedia. Ešte mám jednu hostku v hľadisku, to je také prekvapenie, ktorá na chvíľku príde. Tiež potom teda vítam prozaičku, dramatičku a poetku a performerku Janu Bodnárovú, ktorá je tu v Košiciach doma. V mojej pravej ruke je poetka a rozprávkarka a textárka tiež Eva Luka. A celkom vľavo je Marian Milčák, básnik a prekladateľ a môj brat. Musím vám povedať, že je to dobrý brat. To je dôležité mať dobrého brata, najmä keď je starší, lebo aj vás čo si naučí, aj vás vychová, aj sa s vami môže pohrať. A keď sme bývali v Spišskom Hrušove a náš otec tam bol obvodný lekár, tak bývali sme v takom dome, kde bola ordinácia, ak boli čakárne a v druhej časti sme mali akože náš byt, ako keby. A bola tam taká dlhá chodba. A na tej chodbe sme sa jednak hrali s Angličákmi, sme si ich púšťali z jednej strany na druhú, to vlastne na to neviem zabudnúť a otec sedel v svojej pracovni za takými zatvorenými dverami a tam otec sme len počuli, ako ťuka do stroja a písal nejaké svoje texty a potom sme si vymysleli takú hru, neviem či sa pamätáš, sme si ju nazvali, že pškšc a to sa hralo s loptičkou a to vlastne nikto iný na svete nehral, iba my dvaja. Takže je to veľmi špecifické. No a teraz Janke Podnárovej dám strašne nepríjemnú otázku. Ja rada vám nepríjemné otázky. Ako to, že ty sa na mňa nehneváš, keď ty si napísala svoju prvú knižku básnickú a ty si mi ju ponúkla a mne sa ten text vtedy nepáčil. A ja som teda povedal, že mne sa ten text nepáči, aj tu som tuším aj dal jeden posudok nejaký urobiť. A tú knižku som nevydal a ty sa na mňa ani nenahnevala, ani si nezanevrela na mňa. Ako je toto možné? Tak ďakujem, že si ma predstavila. Ďakujem aj vám, že ste prišli. Som v trošku ťažkej role prvej čitateľky. No, tvoje otázky, to už bolo tak dávno, to boli 90. roky, pamätám sa. Áno, lebo potom v 95. slovenský spisovateľ tú knihu vydal pod názvom Še po ty.
Tak dúfam, že som tolerantný človek a beriem vážne a cením si názory iných ľudí. Prepracovať sa to nedalo, nemohla som to, vnútorne to proste nešlo. Pre mňa to bolo uzavretý, pevný tvar. Tak sme sa priateľsky na dlhé roky rozišli, ale fakt priateľsky. Žiadne animozity neboli medzi nami. To je myslím, že dôležité. Už nemal som ho zapnutý. A ja mám. Máš. Je ťa počuť. Tak dobré, lebo ja mám slabý hlas a priestor je obrovský. Ešte sa len naň vyľaďujem. Tak som trošku taká roztrasená vnútorne. Aj tým, že si mi dal pred pár minútami knižku, veľmi ďakujem, že si už tretiu básnickú knižku mi vydal. Má ten tvoj stabilný formát, vizuál. Svetlane Fialovej ďakujem za veľmi krásne ilustrácie. Ja ju mám veľmi rada ako súčasnú mladú umelkyňu. Takže ja som si pripravila čítanie ešte na papieri, lebo nejdem lineárne v tom výbere za sebou, ale tak som skipovala texty a pripravila som si, ak to bude dlhé, tak prosím ťa, zastav ma. Dobre, ja ešte poviem, že kniha sa volá Vesmírny prach si a naozaj vyšla len pred asi 4-5 dňami a no. Janka ju videla teraz pred chvíľkou prvýkrát. Ešte vonia strojmi. A takisto je medzi nami aj pani Fialová ilustrátorka, tak ju len tak srdečne pozdravujem z tohto miesta. Ešte snad toľko, že je štrukturovaná na tri časti, na transmisie, kde sa tak jemne dotýka mystéria končenia odchodu smrti dcero matky, kde vyjadrujem veľmi svoj hlbinný vzťah a skúsenosť vzťahu dcer a matiek. A tým, ak človek ide veľmi, veľmi hlboko do seba, tak myslím, že sa stáva, aspoň dúfam, nadosobným. A nejako tieto vzťahy neposýpam cukrom. Možno sú niekedy tvrdé, kruté slova, ale myslím, že v hĺbke sa prečítajú inak, jednoducho. A tretia časť je svoj čas meriaš telom. To je o skúsenosti plynutia času, starnutia. Je to taká dosť telová poézia. Dnes som čítala výrok Mariny Abramovič, ktorý sa mi nesmierne páči. Ona povedala, moje telo je môj vesmír. A tam to všetko začína. Takže z takéhoto, ja zase hovorím, že je to moje teritorium, z neho pozorujem svet a vyjadrujem sa tak, ako sa vyjadrujem. No už začnem. Dobre, ja ináč ešte dopoviem, že keď si v roku 2013 vydala knižku z periférií, a túto knižku vydal Peter Šulej, tak som si povedal, do čerta, toto som chcel vydať ja. Túto knižku sa mi veľmi páčila. Tá poetika mi bola veľmi blízka. Potom som raz stretol aj Jana Buzašiho v Bratislave. On mi hovorí, tá Bodnárová napísala výbornú knižku. No a potom tie ďalšie dve, tie boli trochu iné, ktoré som vydával, ale táto sa jej veľmi podobá. Ja. Áno, takou tonalitou aj vlastne, nie sú to básne v próze, ale nie sú to ani klasické verše. Nemá to takú typickú vertikalitu, čiže skôr je to vlastne horizontálne rozpísané a potom tam to napätie môže vznikať aj tým, že vedľa seba je povedzme nejaká reflexia a priama reč, ktorá nie je vyznačená. A také kvázi mikro príbehy vťahujem do tých bás. To už asi tá prozaička vo mne zasa toto pretláča. Takže tomba noci, vlna vetra hučala ulicami, lode sveta sa hojdali pri brehu mora, brucha miest saltli sirény lodí, zvony kostolov, klaxony aut. V nemote noci opätky ženy kozmicky osamelej. Možno to mestom kráčala poetka Alda Merini s jej strachom ako púšť lamentujúcou dušou. V tej chvíli si v sebe stavala dom pod stromami v Getsemane. Dom pre páriou, ustanu lamentácie ich duší. Budú v ňom snívať šťastné sny, všetci tí dobrí, stratení, chválení
a ovievaný chimérovými anielmi. Neznámy výchor píska do píšťal nervóznych hájov. Chodíš po črevách ulic mesta z betónu a skla. Neznámy výchor sa sklzol sem. Cítiš ho v kostiach, strome svojho tela, nervózneho zo straty kontroly. Vietor ti zasypáva oči štrkom z cesty, zľadovateľej, plnej špakov, plastov, psích výkalov. Vrátiť sa do hájov detstva, behať v nich bielučka laň so zlatými kopítkami, striebornými očami, mŕtve deti ešte v milosrdnej diaľke. Tvoja priateľka chcela skočiť z hotelového okna v Tokiu. Šialenstvo zo sveta, dolu, dolu, dolu v hĺbke. Lákali ju gigantické jaštery so svietiacimi chvostami. Chcela sa vyzlieť z kože, krvi, rozbiť kosti na prach, nastaviť výhybku existencii, polete priestorom, nájsť krycie znamenie, splynúť s paralelným vesmírom. Vonku padal sneh, krajina bledla, znášalo sa ticho, vlak doškrípal v hudbe záhadnej fúgy. Na peróne v neóne mesiaca stál môj chlapec, držal zväzok papradia. Bežala som cez kolaje k nemu, padala, vstávala, po lítkach mi tiekla krv. Chlapec žiaril ako žiarivka, dotkla som sa jeho papradia, ale kolesa vybuchli v fúgu smrti. V rukách mi uviazli kvety z popola. Rád noci, krajina v snehu, na prstoch iba sadze v neóne mesiaca. Snívam, chlapec drmolí, auto, oheň, pes. Má viečka bielých tabletiek, popraskané pery v detskej horúčke. Kolo mlynské, tancujem s priezračným synom na vydratom koberci. Puls v správnom rytme, žiadna jela v hrdle. Hovorí mi, si tragická kráľovná, preto nezdvíhaš hlavu z brokátového vankúša. Túto báseň som venovala britskému maliarovi Peterovi Doigovi, ktorého mal by mám veľmi rada. Sú jeho to hodne inšpirované aj jeho konkrétnymi názvami malie. Ja ho poznám, lebo on je trošku Kanaďan. Hej. Áno, áno. Ja som sa raz hnal v Londýne na jeho výstavu a zatvorili mi ju pred nosom. A to bol posledný deň, to bola úplná náhoda, zatvorili to pred nosom, už som cez také sklo videl nejaký tam jeden obraz. Takže som ho nikdy naživo nevidel, len z knih. Áno. A ešte uvidím. Chcela by som počuť hudbu budúcnosti. Bude znieť na pieskových plážach, ponad červené člny v zátokách, okolo jazera, na jeho dne echo našej civilizácie, purpur pozadia. Bude ešte piatok 13. s dievčaťom na žltom člne alebo mŕtvým zelenom kanoe? Budú ešte ľudia? Čudesná prázdnota, len vstýčené fialové zvieratá s kopiami, žiadny krik srdca v peknom severskom svetle. Ach, poďme do záhrady nediania, čierne labute v jazierkách, na trávnikoch biele psy, myriady telíčok hmyzu jemnokrídleho, ovocie na dosah. Buďme Venuše, na tvárach mladulinké masky, voňajme po mede ako lesné predkyne. Óda na radosť v éteri, buďme kňažky zeme, ustavičnej veľkej živiteľky, hojiteľky, poďme do záhrady, snívajme a prejdeme pasážou bunkrom utopie. A teraz ich dcero matiek. Stratila som sa mame v dave na ulici, okolo les dvoch, mužských v nohaviciach, ženských po vojnových čižmách. Búchala som do nich pestiami, kto si sa zohol. Háďa, mám ťa odkopnúť? Pôvab hádov v zime, povedal iný hlas. Potom čísi smiech. Vyhrbila som sa, mama ma počula cez priesvitnú membránu medzi nami, ale necítila môj strach.
Chytila ma za plecia, triasla a počula som jej potláčaný hnev cez kosti svojho tela, tie najjemnejšie uši dieťaťa. Večer som vklzla za vôňou jej kože. Voňala snehovo. Mama sa prepadala na lôžku do sna. Z jej tváre stúpala tajomná krása. Práve sotva počuteľne šepkala. Milujem ťa, mám ťa rada, milujem ťa. Padajú na mňa tajomstvá ako nový realizmus Krista. Zabalené budovy, mosty, ostrovy, pobrežia. Či skôr intimizmus Magritta, zahalené hlavy jeho milencov, ich bosk cez látku. Detail môjho detstva. Lekár v spálni zobriekal mamu. Zamotal jej hlavu do blúzky, poboskal ju, nová realita. Mame na chvíľu odhryzol hlavu ten muž v bielom plášti so zlatými hodinkami, zubatým smiechom. Bola som viac dieťa v nepokoji ako v hneve. Dnes túžim byť opäť divou svedkyňou výbuchu reality, osobnej histórie. Vtedy v spálni, keď lekár boskával hrdlo mladulinkej mamy, sa z okna ťahala belosť hortenzií, predporodná plachta. Slabnúce srdce, ešte nepremenené na margaréty, kameň, prach, zrkadle bledá, vysušená tvár, chvenie pier. Vidíš naraz svoju mamu, vrátenú v čase. Rozprávala si jej lži už v detstve. Šúchla si sa k nej pod paplón. Nasávala vôňu glidore z rúk pod flanelovou košeľou. Jej dunelo mladé srdce. Ty si klamala, že ťa v sne uštipol had, stúhla ti krv a že len jej dých vráti teba do seba samej. Bola to záležitosť života a smrti. Si zasa dieťa a vidíš matku, tú stratenú cudzinku. Kladie ti dlane na hrdlo, zadusí bielu húsku. Možno ani nevie, že si tu. Jej hlas je voda svor, chladný, jasný, ostrý, posadnutá matkou. Cítila si sa milovaná. Zvierala ti krk, ale prvá povedala, kto si. Teraz matnosť, teplo, pokoj, ticho, medzihviezdny šepot. Pili sme víno na terase pri mori, vravela si mi. Nikdy som neodpustila matke, že ma porodila. Otec zatajený, som ilegálna. Predstavujem si. Pozerala si do vysokého zrkadla v spálni a sťažovala sa. I tvoja mama sa pozerala do toho istého zrkadla a sťažovala sa. Mala si ju rada, raz studeno, inokedy spaľujúco. Moja mama ma nikdy nechytila za ruku. Vravíš mi a piješ rovno z fľaše. Tvoja matka bývala za hradbou mlčania. Ak hovorila, jej slová nerezonovali v tebe. Bola si sama, boli ste samé. A jeden deň, keď ste boli obe staré, chvela si sa strachom i extázou nad jej mŕtvolou. Po pohrebe si bdela v jej posteli, na ktorej ťa porodila, kde zomrela. Medzi tým ležala premenlivá láska. Skoro storočná Louise Bourgeois si natiahla na telo a tvár kožu dávnych jašterov. No skrývala vulkanickú dušu a v tele pulzovalo dieťa. Stále pila nektár z detstva, ako ty, ako ja, ako vy. Urobila gigantickú pavúčicu matku, inteligentnú, trpezlivú, jemnú, užitočnú. Opravuje siete, ak sú porušené. Pavúčica, opatrovateľka. Celkom ako matky, ako matka malej Louise, jej najlepšia priateľka. Otec sklonený nad staročnými gobelínmi opravoval vlákna, diery svojho života. Raz prepichol ihlou mamu Louise, teličko céry prišilo seba. Ale ona ušla a prestala sa báť. Ako ty, ako ja, ako vy, opravovateľky čiernych dier osudu. Detstvo. Maličký bod stratený medzi ostatnými bodmi. Preč sú temné hory, na hrbolatom kopci jamy, zarastené trávami a lopuchmi. Našli sme ľudské lebky,
rozhádzané kosti, vybuchnutá mína ich roky strážila. Podávali sme si lebky, rátali zuby, pozerali do vyprázdnených očí. V sebe sme sa chveli, navonok smiali. Vyhadzovali sme lebky, kopali, ako keby kedysi netancovali s vojnou tanec na vulkáne. My, strašné deti, vzali sme si moc nad mŕtvými. Neskôr sme tým dance macabre zaplatili vracajúcimi sa neurózami. Kosti prepadnuté v zemi, kopec prikrývajú smrtné šafrany. Raz, ľahnúci do machu na vrchole hory, hviezdy prikryjú tvár, dýchnuť ich, vsať cez pery, z krvi sa vrijú do srdca, roztrhnú ho, premenia na strieborný prach. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Tak a teraz sa posunieme k Eveluke, ktorá nám dnes večer bude čítať z dvoch knižiek, lebo tá jedna staršia, ktorá sa volá Jazver, tak tá podľa mňa je stále aktuálna, hoci viem, že máš napísané nové básne a boli časopisecky publikované, ale máme tu aj inú knižku, ktorá je knihou básni pre deti. A no, ja mám, to je dvojkniha vlastne. Z tejto strany sú to jemňacinky a z druhej strany, keď ju tak otočíte, tak sú to brutálničky. Tomu zodpovedajú aj texty. A je to vlastne taký typ poézie pre deti, ktorí môžu čítať dospelí a nenudia sa pri tom. Teda to čo je podľa mňa pri detskej literatúre veľmi dôležité. Otázka je taká, ako vlastne tá knižka vznikala? Vznikala popri písaní tých básni pre dospelých, alebo vlastne je to nejaký samostatný projekt? Teda, že si sa v tom čase venovala iba písaniu tých textov a ničomu inému. Veľmi dôležitá vec je ešte tá, že obrázky, ktoré vidíte, a teda ilustrácie v tejto knižke, sú v skutočnosti maľbami na platne, ktoré vlastne urobila sama autorka, teda Eva. A toto bola tiež taká druhá pomerne dlhá a nie ľahká etapa tej práce. Tak ďakujem veľmi pekne. Najprv... Počuť ma? Chcela by som povedať, že totálne ma ohromili Jankine nové básne. Tam tie témy, akože matka, dcera, starnutie, telo, to jednoducho to ešte budem si musieť doma tak nejako v pokoji prečítať a prežiť. Ale teda poďme k týmto básničkám pre deti, ktoré som veľmi rada, že už sú na svete, lebo naozaj dlho to trvalo, hlavne to malovanie. Malovala som tie obrázky asi rok a pol s prestávkami. Je to všetko akryl na platne a tým, že nie som až taká veľmi vykreslená alebo vymalovaná, okrem tváre samozrejme, tak mi to trvalo dlho a bolo to dosť boj. Ale keď sa pýta, že ako to vzniklo, tak faktom zostáva, že mne sa pred 34 rokmi narodil syn, ktorý keď mal asi 4 roky alebo 5, tak mi hovoril, že neznáša niektoré slova. A jeho nenávidené slova napríklad boli pazucha, alebo puchor, alebo klky, alebo kotleta. Jednoducho mal také, že on sa pri nich až tak striasal, keď počul tieto slova. A ja samozrejme, ja som bola mladá matka veľmi
a bola som viac menej, som sa cítila mnohokrát aj ako jeho sestra a trošku sa musím priznať, že som mu robila aj zle. Takže som si povedala, že keď on nenavidí tie slova, ja som to chápala, lebo ja sama mám k slovám taký vzťah, že niekedy až ma zatrasie pri niektorom slove a nemusí byť vulgárne. Tak ja som mu napísala tak akože z polovice zo žartu a z polovičke, aby som ho, áno, nebudem to nejako prikrašľovať, aby som ho podráždila trošku, tak som napísala také básne, že tancovala pazucha s puchorom a o klkoch a kotletách a proste rozličné také brutálnejšie vecičky. No ale povedala som si, že mala by som byť aj správna matka a nie len mu robiť zle, tak som napísala aj niektoré také nežnejšie. Čiže vlastne tá knižka začala vznikať už keď on bol malý a tie jemňacinky boli pre neho, keď bol dobrúčky a keď bol menší, tie brutálničky už potom, keď bol väčší a už trošku robil aj zle. Ale pre mňa je zaujímavé to, že tá kniha vznikla vlastne v troch etapách, pretože prvú časť som napísala pre neho a nemala som nejakú ambíciu to publikovať. Nebolo to tak mienené, že bude z toho kniha. Jednoducho chcela som mu urobiť radosť a chcela som, aby sa smial. No a potom som, myslím, že pár básni mi z toho vyšli v Slniečku a v Ohníku. A potom som to odložil, lebo on vyrastol, ja som mala iné a tak ďalej, takže som sa tomu viac nevenovala. No ale potom, keď mal 17 rokov, si našiel svoju priateľku, doteraz sú spolu, volá sa Danka. A tak nám prišla ako 15-ročná dievča a pre mňa to bolo, ako keby som mala zase nové dieťa. A tak nejako spontánne som napísala zo pár takých detských básničiek, či už brutálničiek, alebo jemňaciniek pre ňu, ako pre svoju nevestu. No a neodradila som ju, takže hovorím, sú stále spolu. Lenže potom zase to tak nejako prešlo. A teraz majú dve deti, dvoch chlapcov, Viktorka a Mirka. A musím povedať, že najkrajší obrázok, to mi povedala jedna akademická maliarka, takže to je profesionálny názor, že najkrajší obrázok z celej knižky sú tieto predsadky, ktorých autorom je môj vnuk Mirko Krupa, a ktorý má aj copyright v tejto knižke. Vďaka Petrovi. Peter mal pochopenie a ten náš malý, teda dúfam, že raz na tom zarobí ťažké peniaze na týchto obrázkoch. No a pre nich dvoch, pre týchto dvoch mojich vnúkov som tú knižku dokončila, dopísala a nakreslila. Takže ona je vlastne taká trojfázová tiež. Dobre, tak môžeš z tejto knižky teraz... Áno, tak prečítam niektoré z tých jemňaciniek. Košielka. Na šnúre sa suší tenučka košielka, tancuje, až kým sa nedočká pondelka. V pondelok ju čaká radostná hostina, pôjde s lúčným koňom na čaj a do kina. Tí dvaja sa tešia na každý pondelok, chodia takto šťastne spolu už celý rok. Drozdia báseň. Práve som sa stala čiernym drozdom. Robím tenké stopy do snehu. Moje stopy v snehu, to je 1000 ozdôb. Čakám na jedlo a na nehu. Potom čiernym krídlom ticho brnknem ostrom. Čože? Neverte mi. Vôbec nie som drozdom. Drozdom som sa stala v inom príbehu. Rozkvitol nám klavír. Počuli ste o tom, že by klavír kvitol? U nás sa to stalo tento rok. Spomenul si na lúky a na lesy, rozkvitli mu všetky klávesy a tak vyšiel na psi triciatok. Darmo všetci nariekali, nedovolil nám už zahrať ani á. Odišiel a prihlásil sa do jarného hudobného kvarteta. A teraz zopár z brutálničiek. Detektívka za mesačné noci. Čierny sveter kráčal po rebríku. Čierne sliepky brúsili si dýku. Čierny mesiac z dvora zazeral. K polnoci sa schyľovalo tajne. Z kútov liezli ježibaby bájne. Na jazere čierny bocian stál. Na slepačiu dýku padol sveter. Mesiac natiahol si hviezdometer a za plotom čierny verklík hral.
Vykrvácal takmer sveter čierny. Sliepky s dýkou stratili sa dvermi. Noc si stavia čierny piedestál. Vianočný kapor si otvoril ústa. Vianočný kapor si otvoril ústa. Nemal to robiť, pretože vianočná atmosféra bola hustá a všetci boli na nože. Pod stromčekom už ticho zúril detko, zamotaný do reťaze, ktorú chcel hodiť na strom, ale všetko, aby ste boli v obraze, dopadlo inak, ako to už chodí. A detka reťaz zovrela, stromček sa zrútil, kapor skočil z vody, no išlo skrátka oveľa. Ryba sa doplavila do kuchyne a zas začala nadávať, že vo vani čas pomaličky plynie a nik ju vlastne nemá rád. Detko sa vymotal, no dal si na čas a kapor sa mu vyšmykol. Nejakú chvíľu trval mokrý zápas, ktorý sa skladal z mnohých kôl. Skončilo sa to, ako sa dá tušiť, porážkou kapra napokon. No teraz má už rybí pokoj v duši, za sebou ľahký, rýchly skon. Vianočný kapor si otvoril ústa. To bolo jeho halali. Na chrbte sa mu teraz robí krusta a Vianoce sa začali. Pôň a sliepa. Išiel pôň so sliepou, išla sliepa s poňom, na druhý deň celý hovorila o ňom. Sliepa mala nádchu, pôň mal nohu v sadre, sťažoval sa stále, že sa strašne nadrie. V círku sa ich krmia iba suchou stravou, preto hľadá ženu, čo bude tou pravou. Sliepa bola rada, že sa na ňu smeje, veď má iba nádchu, inak jej nič nie je. Pôň jej zalichotil, ponúkol jej prsteň, tvrdil, že má zlatiek za dve plné hrste. Postará sa o ňu ako o kráľovnú, vyšliape jej cestu, bude ju mať rovnú. Sliepa súhlasila, slovo dalo slovo a pôň ju obsypal ligotavým kovom. Svadba bola krásna, tancovali divo, mali chlieb a víno, koláče aj pivo. Teraz žije sliepa spokojne a dobre, netuší však, že pôň za cirkusom žobre. A ešte chcela by som dve, môžem ešte dve? Áno. Jedáci krvavníc a tancovala pazucha, to bude ako bonus. Jedáci krvavníc. To je venované môjmu partnerovi Štefankovi. Jedáci krvavníc sa sunú po terase, na stole klobásky a huspenina. Bravčová masť sa slastne smeje v každom čase a necíti sa ani trochu vinná. Steká im po bradách a jaternica praská pod lačným zubom mastná krásavica. Tlačenka plieska po tanieri, ďalšia kráska, ktorá jedákom nafukuje líca. Jedáci krvavníc hodujú na hostine, ktorá sa nezdá, že by bola zdravá. No im čas krásne, milo, mastne slanoplynie pod fotkou večne usmiatého brava. A ešte tá pázucha. Inak dlho som rozmýšľala, ako sa dá nakresliť, ako tancuje pazucha s puchorom. A som si hovorila, že to, ako, toto nedám, ako ja mám dosť veľkú fantáziu, a čo si viem predstaviť, ale a to ešte aj môj syn sa mi smiel a hovoril, že to som zvedavý, či nakreslíš. A stal sa to jeden z najobľúbenejších obrázkov mojich vnúkov, táto pazucha s puchorom. Odporúčam preto túto knižku. Vydavateľstvo Modrý Peter. Tancovala pazucha. Tancovala pazucha s puchorom, revala mu do ucha ako hrom. Puchor skoro ohluchol z pazuchy, dal si obklad na ucho bez duchy. Vydala sa pazucha za puchor, spievala mu do ucha šťastný chór. Tak sa puchor oženil s pazuchou, dal jej pusu puchoriu na ucho. Ďakujem veľmi pekne.
Ak môžeme, tak prejdeme teraz ešte k básňam, ktoré píšeš pre dospelých. Dobre. A ja mám jednu otázku, prvne, že začneš čítať. Vedela by si povedať jednoducho, že čo sa v tvojich veršoch udialo od debutu Divosestra v roku 1999. Že to, ja viem, že o tom väčšinou píšu kritici, ale čo ty by si povedal na túto otázku? Ako to vnímaš ty? Čo sa tam stalo v tom texte? A teda, čo sa stalo v tebe? Tak vo mne sa stalo to, že som zostarla od tých niekoľko desiatok rokov, čo ma teda teší, lebo nebola som veľmi šťastná, keď som bola mladá. Vždy som si hovorila, že preboha, to je hrozné. Som mladá a každým tak, ako na mňa pozera, tak smerom dolu a čo ty nič nevieš a ty nič... Necítila som sa skúsená ani nič také, takže ja sa veľmi teším z toho, že mi roky pribúdajú. A čo sa týka básni, myslím si, že Divosestra bola taká viac dievčenská možno, možno taká nežnejšia. Bolo tam niečo z Japonska, pretože som práve vtedy bola v Japonsku, takže počula som niekde hovoriť, že som ovplyvnená Japonskom alebo japonskou poéziou. A veď máš aj doma mačacieho hostia, nie? Mám mačacieho hostia, áno, na ktorom pracujem stále, ale nemyslím si, že je to tak, lebo tá japončina je taká zložitá, že kým stihnete byť ovplyvnený tou literatúrou, tak už ste mŕtvi, si myslím. Tak málo sa toho dá načítať. Preto si to veľmi vážim, že viem čítať po japonsky a preto si hovorím, že už keď v rámci ekonomického hľadiska proste keď pozerám na život, že koľko má času a koľko proste ešte ma toho čaká, tak si hovorím, keď už prečítaš nejakú knihu japonskú, tak ju hneď prelož. Čiže boli tam len básničky, ktoré boli napísané slovanskou alebo slovenskou poetkou, ktorá bola zhodou okolností v Japonsku. A potom to Japonsko tak nejako ma opustilo a skôr ako keby som možno išla viac do hĺbky, možno trošku to bolo drsnejšie, možno som sa menej bála vyjadriť sa, alebo tak nejako. V niektorých obdobiach som mala dokonca pocit, že sa stávam mužom psychicky aj v básniach. Skúmala som, ako muži vidia ženu, ale aj ako ženy vidia mužov a dosť ma to zaujímalo aj ako téma pre básne. No a ten jazver... Dozvedela som sa, keď mi vyšiel, že koľko tam mám zviera, čoho som si nebola teda vedoma, ale niekto dokonca bol taký milý, že si dal námahu to spočítať, takže do básni sa mi dostali zvieratá, čo sa teším, lebo sa mi dostali aj do života pomerne neskoro. Ja som bola taký človek, čo, priznávam sa, aj sa za to hanbím, nemal rád zvieratá. A vlastne až v zrelom veku som začala mať proste vzťah k zvieratám a doteraz som z toho šťastná. No a odtedy, čo som napísala jazvera, už uplynuli 2 roky a mám asi 7 nových básní, ktoré teda čakajú, kedy sa zase stanú zbierkou možno raz. A tie sú, zdá sa mi, že zase sú trošku iné. Mne sa to zdá osobne, ale ako si ty povedal, kritici asi možno, alebo čitatelia, to bude ešte lepšie. Nech si urobia vlastný názor. Dobre, takže z čohokoľvek môžeš aj z jazvera 1-2 prečítať a potom aj z tých nových. Dobre. Z romboidu. Tak z jazvera mám objednávky, že čo mám čítať, keby som sa dostala priestor, tak môj Štefan si prial, aby som prečítala Veľký jazvec stretáva Dominikánov, takže po krvavniciach ti venujem aj túto báseň. Veľký jazvec stretáva Dominikánov. Pod hrčovitým orechom plných vrán na sklonku babieho leta sa pohne zem. Len trochu zavzdychá, ako keď sa zatúlané zemetrasenie zakotúľa v blanitom vajci pod náhodný strom, pripravené narodiť sa, drzo zažmúrkať do slnka. Zem vydáva svoje výstražné š. A zase na chvíľu výstražne zmlkne. K stromu sa blíži skupinka 4 plavovlasých dominikánskych chlapcov. Držia sa za ruky, vyzbrojení bibliou a miskami, odhodlaní žobrať v mene rádu, bez hanby,
a pocitov nepatričnosti, pripravený obracať bludárov. Maličky, ledva prváci v tej svojej blúdnej viere, sami zblúdili z cesty. Ich mami doma bezmyšlienkovite a s jednoduchým úsmevom vyberajú z pece 40. plech buchiet, ale hrčovitý strom ich víta, sľubuje spočinutie. Držia sa za ruky a opakujú to svoje ordo predicatorum, contemplata alis tradere. S prázdnymi žalúdkami netušia nič o Jane z Arku ani o Brunovi. Pod hrčovitým stromom, práve tam, kde sedia, sa opäť pohne zem. Otvor sa rozšíri, spolu so zreničkami prekvapených chlapcov a zrazu z neho vyjde veľký jazvec. Zvieraťu sa zachvejú nozdry, ich oči sa stretnú, zem, akoby po pôrode, prestane vzdychať a vyčerpanie klesne naspäť k stromu. Tu stoja malí chlapci s knihou v rukách, šepkajúci v tranze. Kniha, ľalia, vrabec, kameň, palica, hviezda, rúženec. Tu žmurká do slnka jazvec, vyrušený zo spánku. Čas zastal a v trblietavom vzduchu navždy zanechal tento obraz. Chvíľu nevinnosti, zvieratá a malí ľudia, zjednotení tou chvíľou. Kniha, ľalia, vrabec, kameň, palica, hviezda, rúženec. Rozjímané odovzdať iným. Potom mojej neveste som slúbila prečítať báseň Vrania polievka. Dnes na večeru prestierajú vrany. Večera sa koná v jaskni s malým jazierkom, v ktorom sa kúpu ryby so zakrpatenými rukami. Pri jazierku sedí postava poblednutého muža. Ukazuje prstom na čarodejníka, ktorému pomedzi rohy svieti spln. Vrany prichádzajú až po poslednom zazvonení gongu. Ich plášte páchnu melanchóliou. Niektoré si občas vymenia vážne pohľady, iné hľadia uprene rovno pred seba. V jaskni počuť iba žblnkot jazierka. Vrany obradne nesú dovnútra polievku na nosidlách. Obrovská biela misa sa hojdá do rytmu chôdze vraních nosičov. Valia sa z nej kúdoli dymu. Muž pri jazierku sa postaví, na jeho fosforeskujúcej tvári sedí obrovský pachrobák, predstaviteľ pabolesti. Nosiči polievky ju postavia priamo pred neho. On sa jej hlboko ukloní. Takmer až po zem sa sklonia aj šosy obnoseného kabáta. Ja som sedela v rohu jaskyne. Videla a počula som všetko. Každé šuchnutie vraních krídel, každé povzdychnutie nosičov, drobné bubienky, vydávajúce svoje rekviem hlboko spod fontány. Krása toho výjavu sa v prítmi blísla ako úder. A ešte jednej priateľke som slúbila prečítať nekromantika. Ja som sa ich naozaj pýtala, že keby som mala šancu, čo chcete, aby som prečítala, tak si zaželali. Nekromantik. Na pulte s maľbou zvieraťa, ktoré je niečo medzi plchom a medveďom, sú položené obrie vajcia červienky. Azúrovo modré, pripravené na žonglérskú ekvilibristiku. V skúmavke v tvare bubliny sublimuje zárodok zvieraťa, ktoré je niečo medzi malým medveďom a malým plchom. V bubline vznikajú nové bubliny. Čierno-biela postava s tvárou šarkana a rybými očami stojí pri pulte a hľadí na mňa. Už dlho ma presvieča, že som mŕtva. Lenže ja nie som mŕtva, to vy ostatní. Konečne začne hádzať tými červienčími vajíčkami nekromantik helikoptera,
Som tvoj jediný pozorovateľ, ak chceš nejaký potlesk. Nekromantik sa odlepí od steny, rúcho mu vlaje miestnosťou ako plášť kata. Na šapito neba hádže trblietavé kruhy, pohmkáva si melódiu, medúza obrala si ma o mladosť. Toto predstavenie sa vykonáva výhradne pre mňa. Už dlho spolu nažívame v tomto dome. Prisťahoval sa sem, keď steny obeleli a odletel aj posledný vták z okolia. Po nociach ho počujem klopkať utajenou barlou dolu schodiskom, potom schádza do temna záhrady, na konci ktorej je zátoka. Viackrát som ho pozorovala, ako sedí medzi mokrými stromami, nohy v tmavej vode, v ruke udica. Až vtedy k nemu cítim ľútosť, o ktorej sa nedozvie. Vtedy je náhle iný. Výsmešnú, čierno-bielu kapucňu skladá do lona, šúcha si rybie oči, hľadí poza zátoku. Na chvíľu medzi nami existuje prímerie, podobné pokoju. Tak toho nechávam a vraciam sa do domu. Do rána spím, takmer šťastná. Ráno vydávam na plote ulovené čudesnosti. Štvorruku opičku, dlhokrídle motýľomole, všelijaké lepidoptery, sušené rybie žalúdky, strany starých kníh. Popoludní hrávame karty. Pri každej mojej prehre sa hrdelne smeje a znova začína s tou obohratou platňou. Žijeme tu, pretože si mŕtva. Ty si myslíš, že nie si, ale opak je pravdou. Lenže ja nie som mŕtva, to vy ostatní. V atmosfére hnevu sa dočkáme večera, keď pre mňa usporadúva predstavenie. Najprv stojí pri pulte s maľbou zvieraťa, ktoré je niečo medzi medveďom a plchom. Potom začína žonglovať. A vtedy sa do domu vkráda iná hudba. Priesvitná ako krídlo vášky. Klesá na javisko, dotýka sa čierno-bieleho plášťa a zrazu nezáleží na tom, kto je mŕtvy, ani prečo. Záleží na tejto hudbe, na červenčích vajíčkach, na snovej ekvilibristike, rozličnými farbami, vybuchujúcej do noci. Ďakujem. Tak ešte prečítam poslednú z tých nových. Je to triptych. Prvá časť sa volá Kaldárium, druhá Tepidárium a tretia Frigidárium. Prečítam vám Frigidárium. Celú noc som sa milovala so ženou z neznámeho kmeňa. Náhodne som ju stretol pri dolnej jaskyni. Šiju mala trblietavú od pramienkov potu, keď sa v horúčave zohýbala po mušle kaury, z akých vyrábala náhrdelníky. Jeden z nich cinkotal spolu so striebornými mincami aj v hojnosti jej výstrihu. Každá z mincí lascívny mesačný pľúvanec. Vlasy mala zahalené v strakatom turbane. Jeden koniec látky splýval na tmavohnedý chrbát, striehnúci chvost nevinného chameleóna. Priťahovala ma ako vnútro zvierat, ktoré som v mladosti pitval, sklonený nad dreveným stolom, s tajným svetlom zaveseným v prútených košíkoch. Sviece sa hojdali nad mojím provizórnym pitevným pracoviskom, kolísané ventilátorom. Vrhali záblesky do útrop drobných telíčok, kde som sa prehrabával v črevách, vajíčkach a žalúdkoch netrpezlivými prstami. Nikdy som nemal dosť. Telo ako debnička s nedostupnými pokladmi lákalo a sužovalo živočíšnym odorom, samozrejmosťou existencie, drzým hýkalým bytím a vystaveným na obdiv. Zmocniť sa ho rýchlo a dychtivo, pár zárezov a už sa valilo divadlo potulných akrobatov. Desivé stredoveké tance ľudí vyvrhnutých z vlastných domov. To boli pre mňa čvachtajúce vnútornosti. Mal som čo robiť, aby sa mi nezačal lízať, ovoniavať a natierať sa nimi. Zvrátenosť a veda mi obcovali v mozgu ako necudní priatelia,
zalievali ma horúčkou a hanbou. Nečakal som, že žena s mušľami kaury bude súhlasiť s tajnými dotykmi pod tekovým stromom. Prijala moju žiadostivosť so samozrejmosťou monzúnovej polobohyne. Jej prijatie oslobodilo hanbu, ktorá sa vo mne dlhé roky zvíjala ako parazit. Jej láska ma vrácala samému k sebe v divokých, pravidelných vlnách. Ráno som sa okúpal v studenom oceáne. Stal som sa znova chlapcom vo chvíli, keď mi jeho voda oblízala telo ako odpúšťajúci pes. Ďakujem pekne. No a ideme k novej knižke Mariana Milčáka, ktorá sa volá Provinčné básne. Ilustrácie robil Robo Bielik, tiež maliar a zaujímavý básnik a cestovateľ. A Mariana, sa teba najprv opýtam, vyskúšam tvoju pamäť. Ako si ty spomínaš na ten čas v roku 1992? Pýtam sa to zámerne, pretože tvoja knižka bola, básnická knižka bola prvou vydanou knihou o vydavateľstve Modrý Peter. Pamätáš si nejako špeciálne na tento čas? Bol to aj radostný, ale aj trochu smutný a tragický čas, lebo mali sme jedného spoločného priateľa, to bol básnik Pavol Suržin, a on v podstate bol na tom už vtedy veľmi zle, bol v nemocnici a nakoniec aj skonal. Takže... Tam sa ešte tú poslednú zbierku Spln duše, teda posledná vyšla tohto roku. Ešte ju mal v rukách. Áno, podarilo sa ju vydať, vyšla v máji a on umrel v auguste. Áno, pre mňa to bolo veľmi ťažké sa s tým vyrovnať vtedy, lebo veľmi často som ho navštevoval, keďže žijeme v malom meste, tak veľa básnikov v ňom nie je. No a za Paľom som chodil, on žil v takom zvláštnom byte. To bol dom, v ktorom kedysi bola koniareň, mal taký zvláštny tvar, dlhú chodbu, v podstate taká ulita to bola, mal kuchyňu, v ktorej písal, a písal na kuchynskom stole, aj to mám v jednej básni. Tu mal v podstate zakrytý stôl papierom, nemal obrus, to bol papier, a ten papier si zapisoval poznámky. Také útržky, bolo tam veľa tých útržkov, tých poznámok, ktoré potom použil alebo nepoužil, no a bolo mi veľmi ľúto teda, že už sa tam nejako do toho bytu nedostanem za človekom, ktorý bol vždy príjemný a bol aj veľmi múdry a bol aj veľmi trpezlivý. Na budúci rok je uplynie 20 rokov od jeho smrti. 30 rokov od jeho smrti. A ja, keďže mám jeho pozostalosť, tak chystám sa na budúci rok zverejniť niektoré veľmi zaujímavé dokumenty, ktoré myslím si, že budú prekvapením pre ľudí. Napríklad sa chystám zverejniť také fragmenty z jeho denníka, ktoré si písal v protialkoholickej liečebni. A sú tam miesta, ktoré písal ako... Tie nie sú úprimné, tie písal zrejme pretože musel nejaký text vyprodukovať, to bolo nejaké zadanie zrejme, ale občas tam prebleskne niečo, čo je také veľmi akože vidieť, že to teda je to ako autentické, čisté, priame. A mám aj taký certifikát, ktorý získal, že za, už sa nepamätám, rok abstinovania, to je taký diplom, tak tento materiál sa chystám zverejniť potom na budúci rok, vrátanie nejakých posudkov zo 60. rokov, jeden z nich napríklad napísal Albin Bagin,
toto všetko opatrujem a teda na budúci rok, ak vás Surzinové básne trochu zaujímajú, tak vám ponúknem takýto materiál k týmto jeho textom. No a pamätám si to, ako vzniklo vydavateľstvo a tvoj zápal a tvoju energiu a potom to, ako sme spolu aj tie knižky a papier. Ale ja som nemal auto. Toto bol môj šofér. Ja som bol vydavateľský šofér. Áno. A neviem, čo všetko ešte, ale veľmi rád som robil túto prácu, pretože tú, ktorú si robil ty, aby som nedokázal. Takže boli to aj také, ešte tie 90. roky boli naozaj veľmi príjemné a myslím si, že aj tá atmosféra spoločenská ešte bola ako tak priateľná, no ako potom už sa to tak všetko zvrhlo. No to bolo ešte nadšenie z tej zmeny? Ešte to bola taká predmečiarovská nejaká doba. A tá tvoja prvá knižka sa volala Pevné hviezdy a čas kritiky na ňu zareagovala tak, že je to poézia, ktorá je nezrozumiteľná. A možno aj toto bol taký trošku podnet pre teba, že ty si sa potom začal venovať nezrozumiteľnosti v básnickom texte a napísal si aj dve monografie a jedna sa dokonca aj volá o nezrozumiteľnosti básnického textu, druhá sa volá Mýtu za báseň. Ako je to teda? Ja viem, že sa to nedá... To je na dvojhodinovú prednášku, neviem, či si neurobíme prestávku a potom by som mohol o tom hovoriť, ale veľmi krátko môžem povedať, že boli úplne protikladné recenzie, aj veľmi afirmatívne a boli aj také, ktoré práve mi vyčítali aj fenomén nezrozumiteľnosti, ktorý, ale neviem teda, či platí nejako plošne pre všetky tie texty, to určite nie, ale problém je v tom teda, že pri interpretácii niektorých poetík je takmer nemožné previesť básnický jazyk a to, čo je v texte do nášho jazyka prirodzeného, ktorým komunikujeme, ktorým sa dorozumievame. Takže sú také texty, ktoré vzdorujú interpretácii, ktoré treba vnímať možno ako abstraktnú maľbu, čiže tie potom čítame tak, že nie je dôležité všetkému porozumieť podľa môjho názoru. Dôležité je to, že ten text v nás evokuje nejaké obrazy a nejakú vlastnú skúsenosť a hlavne, že nás obohacuje. To znamená, že máme zážitok čitateľský, umelecký, to je podstatné. Fosse má takú esej, kde sa odvoláva na Adorna a tam vlastne sa hovorí, že... To súvisí aj s tajomstvom, enigmatickosť. Ja som to nedávno aj vlastne spomínal, že irituje vlastne ľudí, ktorí nerozumejú textu a on tam potom hovorí, že to je ako keď znie hudba teda a nemuzikálny človek počuje iba zvuky a muzikálny človek počuje hudbu. Tu všetci tráč, ako tu sedíme a možno, že aj trochu ty, my nie sme celkom zrozumiteľní. Ja si myslím, že je to tak a je to zvláštne, lebo povedzme v našej tradícii autori, ktorí neboli zrozumiteľný a neviem, aj Ivan Štrbka napríklad, ktorý je vynikajúci básnik, tak aj mali problémy s literárnou kritikou. Naša poézia má inú tradíciu, ale povedzme, ten, kto číta francúzsku poéziu alebo nejaké iné európske básne iných autorov, tak tam si jednoducho musí na to zvyknúť a myslím si, že v tom kontexte, ktorý tu bol v 20. storočí, tak slovenská poézia, aj poetiky, povedzme, mňa fascinuje to, že čo píše Eva, čo píše Janka, čo píšem ja, že to sú úplne odlišné poetiky, ale niekde tam v pozadí sa
sa prekrývame aspoň v tých motívoch, v tých témach. Že je možné veľmi jemne hovoriť o brutalite alebo o krutosti a život naozaj nie je, život je tvrdý. Jeden z najťažších, ako hovoril môj kamarát Jožo. Takže samozrejme je to taká téma, o ktorej by bolo možno, nie je to jednoduché, ľahké zjednodušovať a povedať to niekoľkými vetami, ale poézia od Baudelaira po súčasnosť urazila kus cesty a menila sa a prešla takým aj depoetizačným procesom. A ja som nedávno, predvčerom som to hovoril v Prešove na jednom festivale, že naozaj ja si za tým stojím, že špičky slovenskej poézie sú svetové. A ja keď som vydal Laučíka v angličtine a čítal to vlastne jeden taký významný básnik kanadský, tak potom mi napísal, že my sa tu veľmi usilujeme aspoň približiť niečomu, čo v tej Laučíkovej poézii naplno zaznieva. To je jedna zaujímavá vec. A druhá zaujímavá vec je aktuálna, že usilujem sa vydať, teda urobiť nejakú koprodukciu vydania Štrbkovej poézie v angličtine, teda s takým vydavateľstvom, ktoré by stalo za to. A taká tá britská jednotka je Bladex a tá dvojka podľa mňa je ten Karkanet a tam je Michael Schmidt, s obidvoma som teraz komunikoval a ten Michael Schmidt mi napísal, že prepáč, ale že ja sa v tej Štrbkovej poézii strácam. A to je ako šéfredaktor aj veľkého britského vydavateľstva. Takže len tak na okraj. Podobne napríklad náš kamarát Jacek Bukovský, ktorý už nežije, ten mal problém s prekladom Erika Grocha kvôli syntaxi. Tiež sa si nevedel poradiť s niektorými miestami, takže to už je naozaj problém prekladateľov potom, ako sa vyrovnajú s textom, ktorý chcú preložiť. Neviem, mám čítať? Máme ešte vieš čas. Vieš čítať? Trochu som sa naučil. Lebo o tebe sa hovorí, že len 14 hlások poznáš. Čo poznám? 14 hlások. 4 samohlásky. Ja som myslel, že lások, že 14 hlások. Dobre, tak z provinčných máme čas? Áno, áno. Dobre, pokúsim sa vybrať také... Lebo ty ešte nie si posledný, kto číta. Také zrozumiteľnejšie veci. Selfie. Prejdime od úškľapku k úsmevu. Od výsmechu k jemnosti. K tichu, ktoré nám zošíva ústa. Náš predchodca, truhlár Hildesheimer, zapisovateľ na poslednom súde, len drkotal zubami. Dočkal sa, ako všetci. Tá vec, ktorá myslí a precíznym myslením zabíja čas, netruhlárči. Zaháňa sa dlátom. Ako by z iskier mohli vzniknúť svety. Vyšla z vychladnutých karmínových rodidiel a tam sa aj vráti. Vzpriamená v sebe samej kladie otázky a v rytme chôdze hlása pochybnosti. Mohla by byť i nebyť. Neunikne. Obklopená ničotou, pomaly sa zrieka. Jedno oko priviera nad svojou príčinnosťou, tým druhým nenápadne hľadí hore. Šialený mesiac. Nad ránom prichádza mati, aby ho chlácholila. Už mŕtva, vedma a cárica, pohrozí temnotám, vypluje hviezdy, nakrmi svetlo, utíši psa. Divnému synovi strhne z tváre mesiac. A on jej vyjaví všetko, čo mu prešlo mysľou. A mati odhalí priepasti, rokliny, nescelené strže. Ľadový kráter. Tam, za záhybom duše, kde spí pastier, syn kráľa. A neprecitne. Výprava kráľovského syna, hymnus o perle.
V mladosti som bol vyslaný do cudziny. Syn kráľa. Mal som priniesť otcovi poklad. Perlu skvostnejšiu ako slza novorodenca. Moja tvár je však cudzia. Nepodobám sa už na niekdajšieho kráľovského syna. Ťažké pokrmy, bičie meso a egyptské víno, opojné ako preliata krv, zahnali každú myšlienku na dráka, strážcu perly, ktorého som mal zabiť. Kto by dnes spoznal stuhnuté telo pod rubášom, ducha vznešeného, vyhasínajúceho v ovínadlách? Beda. Všetky moje chvíle sa prepadli ako popol cez hrdzavé rebrá roštu. Prehýrené noci, premárnené týždne a roky sa stali súčasťou krátkeho, zábudlivého sna. Nemám, čo by som dal otcovi, aby ma ustanovil za dediča. Dúfam len, že moje nahé sprievodkyne, bolesť, staroba a smrť sú usínajúce hlavy draka a ich prijatie je perlou, na ktorú som zabudol. Tou perlou, ktorú som nikdy nevedel nájsť. Teraz niečo o zvieratkách, ale nie celkom o zvieratkách, ale o tom, čo so zvieratkami súvisí, lebo na nápad alebo myšlienku napísať takúto báseň, tá prišla vlastne, keď som bol nútený jednu sliepku popraviť, keďže som aj zároveň chovateľom sliepok. A stala sa magická vec. Nepozeral som sa tam, kde rúbem. A odrúbal som tej sliepke hlavu, ale tak, že som ju nevedel nájsť. Prehľadali sme celú dreváreň a hlava zmizla. Tak som napísal potom báseň Niekoľko rád levockého kata. Vezmite hlavu na čerstvý vzduch. Medzi turistami, pri klietke hanby, zaujmite čestné miesto. Nezabudnite sa s hlavou fotografovať. Spomienky sú všetko. Buďte hrdí na svoju hlavu. Zásluhou hlavy vyčnievate zdavu. Vďaka hlave ste o hlavu vyšší. Možno raz na vašu hlavu vypíšu slušnú odmenu. Pracujte hlavou. Nebuďte bez hlavy. Máte predsa hlavu. Nechajte, nech sa hlava klania a usmieva pri pozdrave. Hlava vie, čo je zdvorilosť. Všetko robte s hlavou. Pestujte, opatrujte, krmte hlavu. Dbajte o to, aby hlava nikdy nebola prázdna. Trénujte hlavu. Hrajte s hlavou v šach. A neodchádzajte zo sveta bez hlavy. Keď stratíte hlavu, alebo neviete, kde vám hlava stojí, ukážte jej zrkadlo. Dajte hlavu ostrihať alebo oholiť. Ak sa porežete britvou z okhemu, nevešajte hlavu. Chyba nie je v hlave. Mali ste použiť henlonovú čepeľ. Je oveľa ľahšia, oveľa jemnejšia ako sekera, gilotína alebo meč. Výsledok je vždy ten istý. Nezamieňajte si hlavu s kolenom. Ak si nemôžete dovoliť zelen vavrínu, drahé kamene alebo v našej gubernii čiapku monomacha, nevešajte hlavu. Kúpte jej partiový klobúk a zapálte hlave cigaretu. Ľahšie sa zmieri s ilúziou času. Navštívite múzeum. Ukážte hlave bustu Descartes, Leibnica, Spinozu a niekoľko iných večne živých hlav, nezávislých od hmoty. Trpezlivo čakajte, kým sa hlave nerozviaže jazyk. Zachovajte si chladnú hlavu. Keď hlavu rozbolí hlava, buďte milosrdní. Nevešajte jej na nos tých pár temných rokov, ktoré tu treba prežiť. A aby som nezabudol, nikdy hlave neukazujte hlavy nabodnuté na kôl. Je ich ako maku. Vtedy sa hlave môže zatočiť hlava.
Hlava šípi, o čo ide, keď telo pokľakne. Hlava vie, že jej idú po krku. Po sťatí, vo večnom teraz, zdvihnite svoju ešte teplú hlavu. Môže sa odkotúľať. A keď ju očistíte od spomienok, a keď ju umyjete od krvi, nestojte na hlave. Zmierte sa s osudom. Vezmite hlavu do náručia. S hlavou v rukách sa choďte poprechádzať. No tak, vezmite hlavu na čerstvý vzduch. Fiktívna báseň. Každá báseň je fiktívna, ale fiktívna situácia v tejto básni, ktorá vznikla ale z živej predstavy, volá sa Schuldgefühl, básnická metóda. Píšem, je to len ľahká forma obsedantnej neurózy. Áno, niekedy veľmi nejasne, ale len to, čo mám podložené, s preskokmi, odbočkami a patričnou úchylkou. Nedovolil by som si nejako vyčnievať zradu. Pri vizite som sa viackrát pokúsil vysvetliť, že lož je len manifestáciou pravdy, ale obraznosť, alúzie, asociácie na úrovni strofy a celého textu ma podľa primárky usvedčujú. Nijako mi nepomohla námietka, že svet a jazyk si prestali rozumieť. Ľahko chorí pacienti, niektorí veľmi zvláštni a hlbokí, mi vyčítajú, že som si povedané slovami neúspešného samovraha v poslednej básni niekoľkokrát dovolil zahaliť význam. A on, alkoholik, muž s jazvami na predlaktí, už dávno nemal návštevu a nevidel odhalenú ani vlastnú ženu. Hovoria mi, že všetky tie písačky sú len nudný súboj medzi libidom a destrudom. Môj put smrti je tichý. Destrudo a libido sú pre mňa ako yin a yang. Sestra a brat v jednom objatí. Neviem sľúbiť, že sa polepším. To, čo bude nasledovať, je len istý posun k neurčitosti, kým nezhasnú svetlá a všetko sa nezvrhne do abstrakcie. Ráno bývam melancholický. Dobre, ja už som dostal od Mateja taký veľmi razantný pokyn, gestikuloval, že koniec, že už malo to byť hodinu, už je to hodinu 20, tak ešte si dáme, vydržíte to ešte? Dve básne si dáme na záver. Jednu ešte poprosím Mariana a potom ešte niekoho. Dobre, tak prečítam poslednú báseň, ktorá sa volá Návšteva priateľa a jeho platonická obrana poézie. A táto báseň je venovaná Paľovi Suržinovi, o ktorom sme hovorili a vďaka ktorému možno aj píšem. V najvyšších polohách hlásia sneh. Nad pásmom lesa výchricu. Aj tu v dome z prestavanej koniarne alebo v krčme u poľovníka sme náchylní uveriť, že počasie sa prispôsobí predpovedi, ale každé napodobňovanie je pochybné. Okolo nás v minitornádach sa špirálovito vznášajú knihy, otriasajú sa, trepocú ľadovými krídlami. V očiach nám horí horec. Môj priateľ v hrubom vlnenom svetri sa usmievá a povie: bude nám zima. Mnohí z nás sú polonáhy ako učeníci. Iní po celej provincii v burlivom vetre zakladajú ohne. A niektorí z bratov sa navždy stratia v texte. Moja smrť, môj život je lacný kuchynský stôl pokrytý papierom, na ktorý sa dá písať. Podmienený časom, každým dotykom sa vteľujeme. To je ten paradox. Jedna z fóriem posmrtného života. Hlboká jednota s poriadkom bytia. Duša je mesiac v splne. Trblet nad skamenelým perím. Brieždenie v páperistých skalách. A nové telo má len niekoľko písmen. Ale čo nie je skutočné, nezabiješ.
milosrdná lož pripodobnená k pravde. Ako napísať niečo o tom, čo nie je, ako o tom, čo je. Sami pre seba sme vždy boli nebezpeční. Tu na severe, hlboko v horách, niektorí z nás aj v spánku vidia obrazy, z ktorých možno oslepnúť. Počujú hudbu, ktorá sa nedá zapísať. Potomok aténského kráľa, zdržanlivý Aristónov syn, čo mu je na chválu, tvrdil, že pravdu hľadáme na základe nebytia a zmysly klamu. Ale nemusel nás obviniť z povrchnosti a šialenstva, lebo poľutovania hodná skutočnosť je tiež len ilúziou. A ešte povie lakonicky jeden z básnikov, šťastnejší z nás píšu texty, podľa ktorých vzniká svet. Ďakujem. Celkom na záver, hoci teda v programe nie je, ale je medzi nami aj poetka, ktorá tiež patrí medzi autorov vydavateľstva Modrý Peter. Je to Veronika Dianišková. Ja mám jej knižku Správy s nedomovou tuto v ruke. Tak ak môžem poprosiť Veroniku a Jasminku, alebo Jasminka ostane tam, aby k nám na chvíľočku prišla, nech sa páči. A aby nám aj prečítala zo svojich nových básní, teda aspoň tu jednu, lebo už nemáme veľa času. Ja som stručná na čítkačkách vždy, nerada veľa. Úplne krátke mám všetky, ja všetky mám krátke. Ulity. Teplota vody stúpa tak, že prežije len málo kto. Vietor sa chveje hnilobou medzi mušľami a hviezdicami. Obďaleč sa usmievajú čajky. Vyčkávajú. Sme pokojní. Keď tadiaľto pôjdeš, sestra, nebude možné, aby sme ti nepraskali pod nohami. Rozšliapeš nám hlavu, zraníme ti petu. V oboch prípadoch zbytočne a nechtiac. Neostýchaj sa sem ísť tak, ako každé ráno, drahá sestra. Kráčaj, kam musíš. Sú veci, ktorým sa nedá vyhnúť. To asi stačí, predpokladám, aby už netrpezliví sú všetci, si myslím. Dobre, tak ďakujem vám veľmi pekne teda za trpezlivosť, že sme to trochu pretiahli. Ďakujem poetkám a básnikovi, ktorí tu so mnou sedeli, Jane Bodnárovej, Eve Luke, Veronike Dianiškovej, Marianem Vymelčákovi. Vám ďakujem za priazeň aj teda vydavateľstvu, tomu, že čítate poéziu. Ešte vás v tomto roku čakajú nejaké nové knižky Bukolika, Ruda Juroleka, Hermovská chôdza, Ivana Štrbku, ja v Mladom snehu, Anny Ondrejkovej a nejaké ďalšie. Takže majte sa všetci dobre a stretneme sa pri nejakých ďalších čítačkách, veršoch, básniach v peknom čase. Dovidenia.